Teraz si ukážeme, ako kúpiť knihu ako darček. Predstavte si, že chcete kúpiť darček pre maturanta. Vyberiete si požadovanú knihu alebo balík a kliknete na možnosť Kúpiť ako darček. V košíku sa vytvorí darčekový prístup. Pokračujete k platbe a zaplatíte spôsobom, ktorý vám vyhovuje. Po spracovaní platby nájdete darček na stránke Moja knižnica. Bude označený ako pripravený na darovanie. Obdarovanému môžete poslať priamo darčekový odkaz, alebo si môžete stiahnuť darčekové PDF. V PDF sa nachádza rovnaký odkaz, iba v krajšej forme vhodnej na odovzdanie. Obdarovaný otvorí odkaz a prihlási sa do svojho účtu. Darčekový kód sa automaticky vyplní a následne stačí kliknúť na Získať prístup ku knihe. Je dôležité, aby bol v tej chvíli prihlásený do účtu, ku ktorému chce knihu priradiť. Ja som teraz prihlásený vo svojom vlastnom účte, teda v tom istom účte, z ktorého som darček kúpil. Môžete vidieť, že všetky knihy, ktoré boli súčasťou balíka, sa pridali do môjho účtu. Zároveň môžete vidieť, že stav zakúpeného darčeka sa zmenil na vyzdvihnuté a zobrazuje sa aj informácia o tom, kto si darček vyzdvihol.